Bavia vás hry? A čo takto, že by ste si vyrobili vlastnú? O chvíľku budem hovoriť s chalanom, ktorému sa to podarilo. Je to Slovák a vyrobil hru o Jánošíkovi. Na Facebooku, ja som fan rádio, som inak našla článok o chalanovi, ktorý vymyslel a vyrobil fakt zaujímavú hru. Volá sa The Legend of Jánošík, teda legenda o Jánošíkovi. A môžeš pri nej otestovať nielen svoje hráčske schopnosti, ale aj oprášiť si vedomosti zo školy. Zavolala som a jej vynálezcovi, volá sa Peťo Jurkovský a povie nám teraz pre Fan Rádio viac o tom, čo sa v tejto hre v legende o Jánošíkovi vlastne deje. Hra je v podstate o tom, že v jednotlivých leveloch sa snažíte vyzbierať čo najviac minci a v tom vám samozrejme budú chcieť zabrániť pandúry so šabľami a dobodými pištoľami a aj rôzne nástroje a pasce vo forme oštepov, sekery, plameňov a tak. Čiže tak ako Jánošík v minulosti to nemal ľahké, tak ani hráč v tejto hre to nemá. No pekne si to prirovnal. Peťo, ako sa tejto hre teda darí? Hra je dostupná hráčov približne mesiac aj pol a musím povedať, že reakcie od hráčov sú o dosť pozitívnejšie, ako som čakal. Hlavne sa im páči nejaká tá celková atmosféra hry, že je také slovenské, že konečne niečo zrobil hru o Jánošíkovi a že je trošku aj naučná. Čo sa týka čísel, tak ťalo si to približne nejakých 6000 ľudí zatiaľ. Toho 95% sú samozrejme Slováci, tak Česi, Poliaci, ale radovo desiatky hráčov si to sťahovalo aj z celého sveta, z iných krajín. Čiže už aj v Karibiku vedia, kto je Jánošík. No super, Peťo teda takýmto spôsobom šíri dobrú informáciu o Slovensku a o našej slovenskej legende. Bohužiaľ, ktorá kradla. Ale bohatým.